Mať tak luxusný byt v Bratislave s výhľadom na hrad. To by bola nádhera. Keď si večer láš do postele a snívaš o svojom živote, určite ťa už napadlo, aké by to bolo super vlastniť nehnuteľnosť, každý mesiac ju prenajímať, chodiť si za tie peniaze na dovolenku, natáčať si videá na Instagram a TikTok. Aká je ale realita? Vezmeš si hypotéku na 30 rokov, musíš nájsť vhodného nájomcu pre teba, ideálne, aby platil a neničil tvoj majetok a dúfať, že ti to vydrží počas celej doby tvojej hypotéky. Toto ale rozhodne nie je forma investovania pre každého. Mám pre teba oveľa lepšie riešenie s menej starosťami. Pritom stále zarábaš na realitách, nemusíš sa zadlžiť na desiatky rokov a nemusíš ani riešiť starosti s nájomcami. Predstavím ti investovanie do realitných fondov. Investuješ s nižším rizikom a stabilným výnosom, profituješ z nájmov administratívnych, retailových či developerských projektov, staneš sa súčasťou lukratívnych realitných projektov. Realitný fond je konzervatívna forma investovania, môže tvoriť jednu časť tvojho portfólia. Ak ťa táto téma zaujala, ozvi sa nám, môžeme sa na to pozrieť bližšie.